Venovanie. Toto pokorné úsilie je venované tým, ktorí sa horlivo snažia hľadať pravdu. Správa 1. časť. Posolstvo určené všetkým hľadačom pravdy. Toto posolstvo je adresované každému hľadačovi pravdy na zemi, ktorý hľadá šťastie a bezpečnosť. Toto posolstvo je adresované všetkým ostatným ľuďom na svete, ktorí napriek tomu, že sú iní ako ja, sú predmetom môjho uznania a rešpektu, pretože v konečnom dôsledku sme všetci vychádzali z rovnakého pôvodu. Kedysi sme zdieľali rovnakých rodičov, ktorí po odchode z raja a príchode na zem zdieľali rovnaký vzhľad, rovnaký jazyk a rovnakú kultúru. V dôsledku rozdielov v prostredí geografických lokalít sme sa však odlišovali, pokiaľ ide o farbu, vzhľad a jazyk, ale zostali sme rovnakí z hľadiska mysle, srdca a duše. Moje posolstvo osloví srdce a dušu, pretože oni, nie vonkajší vzhľad, sú ciele posolstva, ktoré sa počítajú, keď zvažujeme hodnotu ľudí. Toto je posolstvo adresované tým, ktorým je odopretý prístup k pravde, hoci sú obyvateľmi tej istej našej zeme, kde sa skrátili veľké vzdialenosti, odstránili sa bariéry a prekrývali sa záujmy, kde zdieľame rovnaký vzduch a to isté. Svetlo mesiaca a slnka a kde môžeme sledovať dianie vo svete, v ktorom je pre nás komunikácia a poznanie kultúry toho druhého jednoduchšie, ako keby sa celé ľudstvo zhromaždilo v jedinej miestnosti, keď sme v našej spálni pod strom v africkej džungli alebo vo výškových budovách v Amerike. Hoci najnovšie technologické pokroky značne uľahčili komunikáciu a dosiahli medzi nami virtuálnu blízkosť, zostávame v rozdieloch, pokiaľ ide o myšlienky a pocity, a tiež zúfalo potrebujeme spoločný zdroj uistenia. Stále potrebujeme niečo, čo by po nás vyživovalo naše duše. Uspokojili naše fyzické potreby. Nepotrebujeme súčasný stav úkrytu, zabíjania, arogancie, nepokojov, chamtivosti a sebectva. Súčasný stav nie je pre nás primeraný tomu, že sme intelektuálne vyspelí a materiálne vyspelí vďaka nárastu vzdelanosti, vzájomnej audiovizuálnej kultúre rozšírenej v celom svete a dosiahnutej civilizačnej úrovni. Je poľutovaniahodné, že čím väčší pokrok človek dosiahne v zmysle myslenia a intelektu, tým viac regresie robí v zaobchádzaní s inými ľuďmi, čo sa odráža v útlaku, degradácii a nedostatku úcty k posvetnosti človeka. Života. Je hanbou, že človek dokázal vyvinúť počítač, mobilný telefón a internet a pristáť na mesiaci, no nezabezpečil sebe a okolitým tvorom, najmä ľuďom, slušný život založený na spravodlivosť a rovnosť, v ktorej sa ľudia môžu navzájom vynikať iba dobrými skutkami, ktoré pomôžu rozvíjať zem, riešiť jej problémy a zachrániť ju pred prípadnou katastrofou. Ak sme presvedčení o potrebe nápravy a o potrebe spoločného činiteľa, ktorý by zjednotil naše srdcia a mysle, začnime spoločne hľadať prostriedky, ktorými môžeme tento cieľ dosiahnuť. Kde nájdeme potrebné prostriedky? Je to v Tóre, v Evanieliu, v Tóre a Evanieliu v kombinácii, v Koráne alebo v teóriách a tvrdeniach mysliteľov. Mali by sme sa venovať hľadaniu pravdy bez toho, aby sme boli ovplyvnení našimi predsudkami alebo aby sme mali zablokovanú myseľ tým, že budeme trvať na odkazoch našich predchodcov. Naším vždy hľadaným cieľom by mala byť pravda, ktorá zjednocuje, posilňuje a je príčinou šťastia nás všetkých, pravda, že Zem je domovom celého ľudstva a robenie dobrých skutkov je naším spoločným krédom, ktoré je vhodné všetkých a ktorých dodržiavanie vedie k bezpečnosti a pokoju. Preto prosím všetkých, ktorí sa zaujímajú o hľadanie pravdy, aby prišli so svojimi návrhmi a riešeniami, aby sme mohli napraviť situáciu v našich neutešených súčasných podmienkach a predísť možno bezútešnej budúcnosti. Začnime teraz. Tak ako iní pokračujú v hľadaní pravdy v rôznych zdrojoch, aj ja som pokračoval v jej hľadaní bez toho, aby som bol naklonený akejkoľvek konkrétnej ideológii skúmaním, čítaním, analýzou a porovnávaním. Konečným produktom môjho hľadania je tento článok, ktorý, dúfam, bude obsahovať predmet nášho vytrvalého prenasledovania. Toto je posolstvo adresované každému, kto hľadá pravdu v prostredí ovládanom útlakom a kde sú ľudia dezorientovaní a uviaznutí v bažine, možno by mohli nájsť pravdu, ktorá by ich vyslobodila z tejto ťažkej situácie.